Ahojte. Jenny je späť a s ňou aj vaše obľúbené Jenny infošky. Viem, že bezo mňa ste to nevedeli vydržať a ste zvedaví. Preto dnes budem rozprávať o návrate do školy. Krásny čas, kedy sa vybojíte svojich spolužiakov a oni vás. Tak ak ste pripravení, môžeme začať. Fotila si, ako spím? Áno, fotila som, ako spíš. Chrápal som. Veľa ľudí hovorí, že hej, ale ešte som nevidel dôkaz. Nie, nechrápal si. Ale máš niečo na tvári. Niečo si želaj. Ešte predtým, ako sa ma spýtaš, čo som si želal, tak som si želal, aby som aspoň jeden deň mohol ísť normálne do školy. Nič nie je dôležitejšie, ako cítiť sa ako rovesníci. Preto je návrat do školy veľmi dôležitý. Nič nespojí ľudí viacej ako sťažovanie si na učiteľov. Niektoré deti pri liečení leukémie podstúpili veľké fyzické zmeny. Vypadané vlasy a úbytok váhy. Nebolo to pre nich ľahké vrátiť sa do školy a preto potrebujú pomoc. Či už od sociálneho pracovníka, sestričky alebo liečebného pedagóga. A keď nezvládajú učivo, tak stále existuje individuálny študijný plán. Ale to je iba jedna strana mince. Čo kamaráti deti s rakovinou? Ako sa majú správať? Na to nie je ľahká odpoveď. Ale každý poznáme svojho kamaráta najlepšie. A vieme, či sa s ním o tom porozprávať, alebo či to nepotrebuje. Netreba sa bať. Jenny, ja nie som hlúpy. Toto je celé? Smeješ sa tu pol hodiny na pár srdiečkách? Len aby si vedela, odplata bude veľká. Tak už viete, ako sa máte správať? Nemáte za čo. Ak ste to pochopili, lajkujte a zdieľajte video na sociálnych sieťach a vidíme sa pri ďalších Jenny infoškách.